Vítam vás pri sledovaní tohto videokastu, ktorého cieľom je predstaviť riešenie overovacej štúdie IBV ulica Komlinu Košice Šaca. Táto prezentácia slúži ako úvod do problematiky riešenia overovacej štúdie. Pre úplné pochopenie obsahu a rozsahu tejto štúdie je potrebné navštíviť stránku www.košice.sk, kde v sekcii územné plánovanie sú sprístupnené materiály k tejto štúdii v digitálnej podobe. Táto štúdia bola spracovaná na základe zadania oddelenia útvar hlavného architekta mesta Košice a zadávateľom štúdie je miestny úrad mestskej časti Košice-Šaca. Spracovateľom je ateliér Nekonečno architekti, ktorý je súčasťou spoločnosti Nekonečno SRO. Moje meno je Matúš Človieček a prevediem vás touto videoprezentáciou. Hlavným cieľom riešenia tejto overovacej štúdie je skoordinovať stavebné zámery v riešenom území, ktoré sa nachádza západne od Idanského potoka medzi budovami dvoch historických kaštieľov, a to rokokový kaštieľ na severe riešeného územia a klasicistický kaštieľ na juhu riešeného územia. Oba tieto kaštiele sú zapísané ako národná kultúrna pamiatka. História riešeného územia siaha do 19. storočia, kedy bolo využívané ako jazdecký okruh prislúchajúci budove rokokového kaštiela. Neskôr bolo využívané na poľnohospodárske účely ako tzv. Záhomienky. Na tomto obrázku vidíme problémový výkres, ktorý analyzuje súčasný stav riešeného územia, skúma jednotlivé urbanistické vzťahy v rámci riešeného územia, ako aj problémové javy, ktoré sa v ňom vyskytujú. Územný plán HSA Košice riešené územie definuje prevažne ako plochy malopodložnej obytnej zástavby a plochy pre občiansku vybavenosť. V súčasnosti je riešené územie čiastočne zastavané budovami, ktoré toto funkčné využitie rešpektujú. Hlavným problémom riešeného územia je absencia uličnej siete, ktorá by sprístupnila jednotlivé pozemky a umožnila tak ich využitie pri výstavbu v zmysle všeobecne záväzných predpisov. Na tomto obrázku vidíme výkres komplexný urbanistický návrh a doprava, ktorý dokumentuje funkčné využitie jednotlivých stavebných pozemkov a základné priestorové usporiadanie komunikácií. Návrh overovacej štúdie rieši prevažnú časť územia pre výstavbu rodinných domov, ako môžeme vidieť v tejto časti. V juhozápadnej časti územia overovacia štúdia navrhuje konsolidáciu funkcií na dva základné princípy, a to pozemky pre občiansku vybavenosť a polyfunkčné pozemky pre výstavbu rodinných domov a občianskej vybavenosti. Súčasné majetkovoprávne usporiadanie pozemkov v riešenom území neumožňuje vytvorenie priebežných komunikácií, ktoré by zokruhovali celé riešené územie a napojili ho vo viacerých bodoch na okolité komunikácie. Preto návrh rieši dopravnú obsluhu územia sústavou komunikácií, ktoré sa odpájajú z ulice Kumlinu, a dopravnú obsluhu v rámci územia riešia vnútornými okruhmi. Menší dopravný okruh sa nachádza v južnej časti riešeného územia, ktorý je na ulicu Kumlinu napojený jednopruhovou komunikáciou s obojsmernou premávkou, ktorá je ukončená točňou organizovanou do formy námestia, okolo ktorého je potom riešená zástavba rodinných domov. Na toto vnútorné námestie sa napája krátka slepá komunikácia, ktorá je navrhovaná ako jednopruhová s obojsmernou premávkou. Ďalšou komunikáciou v rámci riešeného územia je navrhované predĺženie ulice Kumlinu pozdĺž Idanského potoka, ktorá je ukončená vnútorným okruhom pozostávajúcim z jednosmerných komunikácií umiestneným v severnej časti riešeného územia. Umiestnenie stavieb na jednotlivých pozemkoch podrobnejšie rieši regulačný výkres, ktorý vidíme na tomto obrázku.
Regulácia je rozdelená do troch skupín regulačných blokov, ktoré zodpovedajú funkčnému využitiu jednotlivých pozemkov. Oranžovou sú vyznačené regulačné bloky pre výstavbu. Ružovou sú vyznačené regulačné bloky pre výstavbu občianskej vybavenosti. Sivou regulačné bloky uličných priestorov. Zelenou regulačné bloky zelene. Otázke priestorového usporiadania stavieb sa štúdia sústreďuje na pôsobenie zástavby voči uličnému priestoru. Hlavným regulačným princípom pre umiestňovanie budov na pozemkoch je plocha pre výstavbu na pozemku. Na tomto obrázku ju môžeme vidieť ako tmavé oranžové pásy v rámci regulačných blokov pre výstavbu na pozemkoch. Plocha pre výstavbu na pozemku rámcovo definuje pozíciu hlavných stavebných objektov. Platia pre ňu nasledovné zásady. Mimo tejto plochy je možné umiestňovať iba doplnkové stavby. Hlavný stavebný objekt musí mať minimálne 60% svojej podlažnej plochy umiestnenej v rámci plochy pre výstavbu. Túto plochu môže presiahnuť smerom do hĺbky pozemku, a to maximálne o 15 metrov, pričom časť stavby, ktorá plochu pre výstavbu presahuje, môže mať maximálne jedno nadzemné podlažie, ukončené podkrovím, ktoré má mať šikmú strechu s valbami smerovanými k spoločnej hranici so susedným pozemkom. Pre zadefinovanie vzťahu zástavby voči uličnému priestoru sa určuje stavebná čiara, ktorá definuje pozíciu uličnej fasády hlavného stavebného objektu. Ďalej sa na pozemkoch stanovuje hranica oplotenia, ktorá definuje oplotenie pozemku pre výstavbu. Čas pozemkov medzi hranicou oplotenia a samotným uličným priestorom môže byť vizuálne odčlenená záhonom alebo živým plotom. Ďalšie limity pre výstavbu sú definované už len koeficientmi maximálneho stavebného využitia pozemku, čo umožňuje ponechať pomerne veľkú voľnosť pri rozhodovaní o umiestnení a charaktere stavby na pozemku. V rámci regulačných blokov uličných priestorov sa určujú pozície dopravného a verejného technického vybavenia územia. Regulačné bloky zelene definujú súbor ekostabilizačných opatrení pre zachovanie ekologického potenciálu pozemkov. Zároveň definujú požiadavky na prípadné dopravné a technické vybavenie v rámci týchto pozemkov.